Так. Ale,
Dobra,
Ne, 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 ne
No však fakt na teraz by došel, s nami neskôr. No, áno, tiež. Teraz on ne. Juri Grebeč je tiež popušie. Ja tej Jurovi som že ty si mu hovoril. Pri pošte sa mu stretol. Ale Juri, potom sa ti zhoršiavé pol dediny do piči. Preto je tu prázdno. Cigar, ty ma pozrieš spomínať. Výborne, Braňo, výborne. A už je tam! Pál hneď z prvej! Čo? Pekne! No, ja si to chytil, ty vole! Čo si čakal? Vidal, ne? No, on to tak...
Ano, keď si išiel.
Ja sam práve bol. Prečo?
Juro bol v Anglicku. Číslo 17, Kamil Granda. Čas pro kutu je vstavné do líte. Další hleváre, 2-0. No, ale tak to reagoval, vieš. Ale ja som už však, keď si stával chce, ale... Ja som na to zareagoval, na to presúvaj! Ano, ano. Vy sa tam vyšte, dotmaš to hore! Ale to, ale...
tam dosud, Roman. Dosud to tam, aj tu je v strede. Samo Kamil. Duro. Úplne k nemu poďuraj. Už sú trošku, vieš, oni to majú námi, bo oni krásne vedia. Ale keď nastane nejaký Ja som ako ja, to je ľušné, prejsť to, to je kusá kusné. Ja som ho nebolil tak, že tam všetky sa vás, ale tým aj rozhlasím, aj ľudské vlasy, nepoznám, ale veľmi
Dobra, dobra, Livonje! Podole! Nejsem tam. A čo tam robíš? Ja nie som momentálne vo Vajneru. No, dobre, díky, ahoj. Roman, stále si to smeruje, Roman.
Gol! Ale ona fajnče má takú cigaretu od cigaretu. Vidíte, páde sa dáva deň. Tvoja? Áno. Áno, je glas. Ale z jednou mňa napojí. Tak vtedy bola ešte mladá, ako tak. Neviem, kto sa narodili. Ale mňa by ešte zaujímalo, nejakú podvodnice, aby som to vykričil aj tomu chvíľu, jak zmenujeme ten zákon. Ale to nikdy tak nebolo. Nebolo. Nenápadne. A však oni dobre vedeli, že na to majú veľké finančné tieto, vytli nejakého politika, odhlasovali a to videli. Áno, jasné. A ja som sa ešte pýtal, že jak je možné, že vy máte námo v mozoku tých hodina. Ja som vám nedal žiadny výpájom, alebo niečo, alebo... Ne. Áno, to bolo. Nikto to nezbadal, nikto to nevidel a zrazu. Viem, že keď Pedro bude vysiť ešte. Sedna minúta, že taká tá hra v domáci, ešte 10 na 13. Už tam bol Ďakujem.
50 minúta, čo stretnutie v stavaj Norite, veľká Montelemare 3-0, celkom druhú z pokutového skoku hra číslo 5, Matej Vanko. Ale už tam, už sme tam boli. Ale sú načiť.
ale čo to je teraz. Hej! 11. Snaží sa, ale akože to... Snaží sa, ale ide všetko cez neho, rozumieš, Majke pokazí, ale to vidíš, že on tam teda je taká blázon, starý kren. To zase ja, on nemusí tiež nejako rozumieť, hovoríš o pol sveta, ale je to pravda. A rábio krpatý, bradatý. A je z neho mi boli úplne otočiť. Áno, je to rábio krpatý, krpatý, bradatý, ide potrebať, rozumieť, ma otočiť. Poď na tú palku, na tú palku. A tuto už ja, tak už potom... Áno! Super. Čo je? Čo je? Kamil! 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 Kamil!
Poda svoju, samo poda svoju! Samo chyba sa poda svoju! Minule kolo dal gol, teraz dal gol. V 30. minúte hostia stredali Hriška za hráčiska 8, Boris Polák, nahrádzal hráč číslo 17 na Balok. Balo! Máš loptu. Do toho, no,
Ale ne, gdje je rajbe? Zovište.
Ty môžeš povedať, že kde je okol, keď je to. To som sa nevýkal. To je nebezpečné, ale oni tam furt píšu, že je už taká. Už mu daj. Ja máš bolo ráka, hej. Ja mu je. Čo tu dám?
Ja sam vidio
Ja, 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 ja
Číslom 4 Tomáš Bordák. Dobre, ovdje će joj srijevam, da budu mi zvone, ajke, ne, ono.
Treba, presne. Počas bežne. Áno. 90. A však nie je ničo. Dobre, pán.